apprendre très vite, hein, c'est sûr. Maintenant, il faut faire réussir quoi, à rendre la croisée quelquefois. J'espère que ça sera dans la course. Et puis, je pour le début en pack, sauf en c'est bon, bon, c'est le et en plus, c'est les mauvais temps, alors ça part très mauvais. Dernière ligne pour le début en pack. Et en plus, ça va partir en course, hein. Bon. Et en plus, c'est les mauvais temps à l'origine d'un accrochage. Avec difficulté, mais je crois qu'on est combattant. Phil Clisso, qui avait remporté également en 94 cette discipline, eh bien, apprend très vite, hein, c'est sûr. Maintenant, il faut faire réussir quoi. Regardez bien, les pneus sont très légers à l'avant, fort épais. Le petit cheval a même trouvé l'équipe,
s obsahom týchto aut. No a práve Michal Dufek, na ktorého sa práve dívame, je s jeho Mustangom, by som povedal, premotorizovaný alebo v porovnaní iných aut, pretože jeho V8 s obsahom 5000 kubík centimetrov má hodne výkonu na tie zadné kolesa, takže čo sme si mohli všimnúť, alebo nevšimli, je to, že v štartovom poli nám chýbajú auta BMW, ktoré vlastne sú ikonami, alebo táto značka je ikonou v pretekoch, starých pretekoch DTM. No a jazdci sa rozhodli vlastne pre Audiny, Ople a Mustanga. V ponuke bol ešte Mercedes, ten takisto som nevidel v štartovom poli. No a podľa toho, jak pozerám na... tak tu na problémoch Tomáš Sirán, ktorý sa rozhodol ísť do boxov, neísť do boxov, nie, tak to bol ľahko pretáčavý šmik, ktorý končil v tráve a najazdami do boxov. Poďme si pozrieť ešte ďalších jazdcov. Tak nie, Mercedes tu máme v štartovom poli a to u jazdca Pavla Ruta a vlastne organizátora pretekov, takže fajn rozhodnutie pre toto krásne auto bolo, uvidíme či správne, momentálne sa nachádza na 9. pozícii. Ale kola, myslím si, že majú všetci od prvého až po, respektíve od druhého jazdca až po nejaké to 10. miesto skoro rovnaké. 1 minúta 32 sekúnd a 6 desatín zhruba sa nám pohybujú časy. Jediný jazdec, ktorý sa nám dostal pod 32 sekúnd, je Tobias Neumann, ktorý je stále na čelu preteku stiehaný Radoslavom Obrtalom. No a za 7 minút nám bude končiť tento pretek, potom budeme mať malinkú prestávočku na oddych a budeme pokračovať 45-minútovými pretekmi. Myslím si, že tam už bude hrať trošičku úlohu aj stratégia, pretože podľa informácií Audina práve trpela kvôli jej výkonu na to, že spotrebovala strašne veľa pneumatiky. Takže budeme môcť očakávať pravdepodobne aj boxy. Poďme si pozrieť ďalšie auto, ktoré je v štartovom poli, a to je Martin Prinda na Opli. Tiež jedno veľmi pekné, zaujímavé auto. Ja si pamätám, že keď ja som začínal aspoň tak vnímať, že existujú nejaké preteky DTM, tak to už jazdili v tej dobe, myslím si, Kalibry. Takže v 92. roku v štartovom poli Opel Omega, jedno dosť veľmi veľké auto. No a jeho obsah sú 3 litre, to znamená hneď od 2000 kubík centimetrov má menej ako Ford Mustang, na ktorom jazdí Michal Dufek.
Takže toľko k tomuto radovému šesťvalcu. Vidíme pekný slate a korekcia, netrafenie Apexu v podaní Martina Prindu. Je to dosť uzatáčaný okruh, technicky. Takže jazdci si nemajú moc veľa času oddychnúť. Na tých rovinkách má samozrejme maximálnu rýchlosť v podaní Michala Dufeka. Jedna rovinka, ktorá tam je na tomto okruhu, znamená pre Michala tak povediac možnosť dotiahnuť sa na predchádzajúce auta, ale vidíme, že tie odstupy sú približne momentálne rovnaké a Michal v tých technických častiach trate určite stráca oproti tým Audinám, napriek tomu momentálne jeho veľmi pekné 4. miesto s týmto autom je chválihodné. Poďme pozrieť ďalej. Na Audine nám takisto ide Erik Fogáš, ktorý na začiatku pretekov bol na 4. mieste, potom sa prepadol o miesto, vlastne vymenili si pozície s Michalom Dufekom. Na 6. pozícii Martin Prinda, ktoré už sme si predstavovali, vlastne respektíve predstavovali jeho auto. Za ním na 7. pozícii Zbigněk Zajíček, takisto s Fordom Mustang. A za ním v tesnom závese Richard Kadlec s Audinou. No a máme 3 minúty do konca. Odostupy sú v podstate zachované. 9. miesto momentálne Pavel Rudd, Mercedes, ...190 Evo 2. S týmto autom som tiež ešte myslím nejazdil. Jazdil som DTM 95-ky. Momentálne tam Race Room pridal Alfu, takže rozrastol sa počet štartového pola. A poďme ďalej si pozrieť maďarského jazdca Jánoša Kováča, ktorý sa tiež rozhodol pre Opel Omegu. Na ďalšom mieste takisto s Fordom Mustang Tomáš Cirhan. Môžeme si chvíľku vypočuť zvuk tohto auta. Keďže je s menšou stratou, tak je veľmi dobre počuť jeho zvuk. Wow, to je naozaj nádhera. No a Jirku Kratochvíľa máme momentálne odstaveného v boxoch, pravdepodobne po nejakej nehode, to sme nestihli zachytiť. A takisto Lars Rolf nám nepokračuje v tomto prvom šprinte s Oplom. Takže dvaja jazdci mimo poradia. No a poďme pozrieť na špičku pola. Myslím si, že takým prehľadným náskokom na Radoslava Obertala sa Tobias Naumann, pardon, som si nevšimol, tak Naumann, nie Neumann. Naumann. Keď sa nič nepredvídanie nestane, myslím si, že by mal uhájiť toto prvenstvo. No a je to aj momentálne najtesnejší súboj na trati. Všetci jazdci sa nám tak nejak pekne upratali a majú rozostupy, takže automaticky režisér, ktorého som momentálne zapol, si vybral práve tento súboj Radoslava Obertala, alebo jeho snahu sa dotiahnuť na Tobiasa Naumanna. Za 37 sekúnd nám bude končiť časový limit tohto preteku a myslím si, že jazdci sú v poslednom kole.
No. A vidíme najazd na cieľovú rovinku a týmto by mal byť na prvom mieste. Bola to cieľková? Nie, teraz, cieľová rovina a vidíme v cieli Tobiasa Naumana, za ním Rado Obertal, tretí František Blahut. Takisto Martin Prinda, Zbyněk Zajíček v cieli, Jan Kováč, no a na poslednom mieste nám dojazdieva Tomáš Sirhan. Takže toto bol prvý šprint úvodnej sezóny, no a s najrýchlejším kolom nám ho skončil práve Naumann. Takže získava v podstate Grand Slam, pole position, víťaz závodu a najrýchlejšie kolo. Malinkú chvíľočku nám odštartuje druhý pretek, ktorý je vypísaný na 45 minút. Takže budeme mať možnosť vidieť určite zaujímavé preteky a hlavne v podaní Audin podľa informácií. Takže hlavne kvôli tým pneumatikám. Uvidíme na tom, jak na tom bude Mustang. Budú musieť tie auta do boxov, nebudú. Dúfam, že nám nič neujde. Ja sa ospravedlňujem, po 2 rokoch zasa streamujem, takže ja to cítim, je to také kostrbaté. Snažil som sa trošičku pripravovať na tento pretek, ale myslím si, že trochu to tréma. No a blikajú nám červené svetla do 45 preteku. Vidíme na štartovom poli, nám chýba jedno z aut. Tak nie, bolo to otočené o poradie. Takže otočilo sa Pavel Rudd na druhom mieste a udrží si ho, tak áno. Tak otáčalo sa na štartovej poradie, dobre. Tak momentálne na prvom mieste Janoš Kováč, na druhom mieste Pavel Rudd, tretí Martin Prinda. Tomu sa podarilo pekne odštartovať. Nevideli sme zatiaľ žiadnu veľkú nehodu. Zbyněk Zajíček na 4. mieste útočí na Prindu, ale útok sa nepodaril, stiahol svoje auto naspäť. Ale vidíme, že pri tých výjazdoch z tých zákrut má to auto toho Forda pekne pod kontrolou. Tak toto je pekný pretek, toto sa nám páči, keď zadní jazdci tí, ktorí dosahujú so svojimi tátošmi ozaj výborných časov a sú schopní vyhrať, štartujú z tých zadných pozícií a musia sa počas tých 45 minút doslova prekusávať štartovým polom. Dovolil by som si upozorniť, že podľa toho štartoval Tobias Neumann na poslednom mieste, momentálne už na 7. pozícii, to znamená 3 miesta dokázal získať. Naproti jemu konkurentovi z prvých pretekov, druhému Radoslavovi Obertalovi, sa nepodarilo získať ani miesto momentálne na pozícii číslo 9. Do druhého závodu nám neodštartoval. Kto nám tam chýba?
Kratochvíľ, myslím, že nám neodštartoval do druhého závodu. Tak neviem, čo sa stalo, prečo neodštartoval, ale pravdepodobne bolo veľké poškodenie a mechanici si jeho auto nedokázali opraviť. No a toto je zlá správa pre fanúšikov Jiřího Kratochvíľa. Vidíme útok a obranu Martina Prindu pred Erikom Forgášom. Na prvom mieste Jánoš Kováč, na druhom mieste Pavel Rút. Veľmi pekné umiestnenie teraz zo začiatku pretekov, takže jazdci nám idú do tretieho kola. A celkom pekným náskokom Jánoš Kováč vedie pred Pavlom Rutom, na treťom mieste Zbynek Zajíček, na štvrtom Martin Prinda. Od tohto jazdca by som očakával už pomalinky útok alebo približenie sa na Zbynku Zajíčka, tak uvidíme. No a za ním samozrejme veľká konkurencia v podaní 4 Audín, a to Erika Forgáša, Tobiosa Naumana, Františka Blahuta, Radoslava Obrtala. No a Tomáš Cirhan momentálne na 9. pozícii, Ford Mustang. Čo sa stalo? Ne, tak pardon, to som sa pomýlil auta. Michal Dufek na 10. pozícii. Tak ten sa nám musel niekde prepadnúť, to nám ušla réžia, to muselo byť niečo. Možno nehoda, možno jazdecká chyba, to sa už bohužiaľ nedozvieme. Takže momentálne pardon, na 10. pozícii Michal Dufek. No tak máme prvých 5 minút pomalinky za sebou. 10 jazdcov týchto pretekov. Myslím si, že je to dosť málo na tak populárny šampionát, ako usporiadáva Rekard. To znamená, tí, ktorí sa budete dívať a máte chuť jazdiť, tak samozrejme určite máte možnosť sa pripojiť do toho šampionátu a máte možnosť bojovať o ceny tohto šampionátu. O tých cenách si povieme určite niečo bližšie v budúcnosti, ale každý, kto jazdí sim racing, jazdí určite pre radosť a nie preto, aby niečo vyhrával. Alebo teda drtivá väčšina. Samozrejme poznáme aj, tak to bol pekný útok. Radoslav Obrtal sa nám posunul na 7. miesto, Tobias Roman, no a kamera nám zaberá Zbynka Zajíčka na 3. pozícii, ktorý pomalinky bude útočiť na Mercedes Pavla Ruta. Aby som sa vrátil k šampionátu, samozrejme, dvere sú otvorené a treba prísť, prihlásiť sa a budete mať možnosť sa popasovať v prvom rade s týmito autami a s jazdcami, ktorí sa zúčastňujú, dá sa povedať, pravidelne rekardových pretekov. Dneska nám chýba, videl som tam, myslím, niekde v ospravedlnenkách u FIA, že pre technické problémy kvôli veku detí, tak nejak to bolo skonštruované, sa neúčastní dneska Mišo Štúbňa. Neviem, jak to mám pomenovať, technické problémy, alebo dá sa povedať jeho deťom technické problémy? Asi nie. Takže ten sa rozhodol pre odovzdanie techniky nádejam
No a sám pravdepodobne sleduje tento stream. Dúfam, že ten beží, jak beží, tak dúfam, že dobré a počujete zvuk aj obraz tak, jak má. Mám to tu na trošku chaotické, musím sa chvíľku naháňať s myškou, pretože idem cez dva monitory, niekedy sa mi myš stratí a neviem kliknúť presne na to, čo potrebujem, ale momentálne 9. pozícia Michala Dufeka. A tam sa tiež muselo niečo udiať, pretože Tobias Naumann sa nám prepadol až za Františka Blahuta na 8. miesto a momentálne pod veľkým tlakom práve Michala Dufeka. Škoda, že ten automatický režisér nám takéto veci nevie zachytiť hneď. No a jazdci nám jazdia v priemere o sekundu až sekundu a pol pomalšie časy. To vyplýva samozrejme aj z toho, že tie auta sú natankované. No a predpokladám aj trošku šetrnejšia jazda práve ohľadom pneumatík. A tak sme videli, mimo trate momentálne bol Kúšičok. Rado Obrtal. Joj, keď tam myš väčšine sa stratí. Tak čakal som trošku viac od tých Audín. Myslím si, že ich uškrtili asi až moc. No a vidíme útok, nie, príde, nie, tak sa vrátil naspäť. V podaní Františka Blahuta. Tak Jánoš Kováč tiež z prvého miesta sa nám pomaly prepadáva štartovým polom a momentálne až na 5. pozícii, to znamená minus 4 miesta. A vidíme netrpezlivého Franta Blahuta, ktorý je momentálne skoro na úrovni maďarského jazdca. Naľavo napriek tomu teraz vlastne Radoslav Obrtal využíva to vnútornú stopu a dostáva sa pred Františka Blahuta. Tak vidíme krásne súboje. A Rado Obrtal pekne na vnútoro na Apex. Uvidíme, či to udrží. Áno, tak teraz sa nám úspešne dostáva pred Janoša Kováča. Ale sú to krásne, tesné súboje, dá sa povedať plech na plech. Samozrejme, že jazdci sa poznajú medzi sebou a nebudú jazdiť doslova na krv. Vidíme v problémoch! Tobias Neumann nám končí v bariére. Naumann. Vidíme poškodené jeho Audinu na pravej strane, rozbité svetlo pokrivené. A tam na ňo čakal Michal Dufek, z akého dôvodu, tak toto si nedokážeme vysvetliť. Ale vidíme veľké poškodenie kapoty a predného pravého blatníka nemeckého jazdca. Nevieme, čo sa nám stalo, ale podľa gentlemanského správania to, že Michal Dufek stál uprostred štartovej plochy alebo štartovej rovinky, čakal na nemeckého jazdca, pravdepodobne mu spôsobil nejakú by som povedal ale nevidíme na neho aute žiadne poškodenie od Dufeka. Ne, ja som absolútne není zastancom takéhoto vyčakovania. Máme sa radi, ale ne, pani, prosím vás, nerobte to, vyzerá to na streame hrozne. Postaví sa do pola, do stredu štartového pola a čaká, kým jazdec, ktorého možno omylom trošičku pristrčil, ho zasa predbehne.
Potom ten jazdec nemecký ešte na ňo podá protest, ale ono na tom nič nezmení, pretože Michal Dufek momentálne jazdiaci na 10. pozícii. Víťaz šprintu Tobias Naumann 9. Ale vráťme sa na súboj dopredu. Pavel Rút na výbornom druhom mieste. Tam sa dovolím tvrdím, že vymenili miesta, kde vlastne Jánoš Kováč bol prvý a na začiatku pretekov a štartoval z pozície číslo 1, tak Pavel Rút bol druhý. Medzičasom ho predbehol Zbyněk Zajíček, ktorý prevzal vedenie, ale Pavel Rút sa nám drží stále na peknom druhom mieste a hneď v závese dá sa povedať na jeho zadnom nárazníku Martin Prinda s Oplom a na 4. pozícii Erik Forgáš. 5. pozícia momentálne patrí Radoslavovi Obertalovi, ktorý tiež má týchto jazdcov na dohľad a myslím si, že v priebehu preteku budeme mať určite možnosť sa dostať k tomu, aby dokázal útočiť na jazdcov pred ním. Tak, myslím si, že teraz to príde útok od Martina Prindu na Pavla Ruta. Áno, vidíme, pekne vidíte zo slipstreamu navnútro na Apex, ale tá ďalšia zákruta ide doprava, ale Martin Prinda to udržal a krásnym manévrom cez dve zákruty sa dostáva cez Pavla Ruta. No a myslím si, že teraz to auto má pekne vyvážené. Po 15 minútach preteku sa dovolím tvrdiť, bude pomalinky približovať Kuzbinkovi Zajíčkovi na Forde. No a nechajme sa prekvapiť. Budeme mať možnosť vidieť súboj o prvú priečku. Tvrdé brzdy v podaní Martina Prindu, no a jak sme videli, krásne rozžhavené kotúče predných brzd. Pavel Rút zostáva v tesnom závese, to auto není vôbec tak pomalé. V závese za Omegou. No a hneď ďalším jazdcom, ktorý nasleduje Erik Forgáš. Vlastne jeden z dvoch slovenských pretekárov, ktorí majú zastúpenie v tomto štartovom poli. No, vzadu sa nám prepadával ďalší jazdec Tomáš Cirhan a Tobias Neumann a Michal Dufek sú zasa v tesnom súboji, aspoň podľa live timingu, tak nie, momentálne mi to tam len preblíklo, že sú blízko seba, ale poďme pozrieť na súboj Martina Prindu a vlastne táto štvorička, vlastne petička a dúfajme, že v krátkom čase šestička, keď sa na nich bude vedieť, alebo mohol by sa dotiahnuť Radko Obertal. Zatiaľ nevyzerá ani jedno auto na to, že by nejak významne brzdilo ostatné auta, takže to auto, to štartové pole vyzerá byť veľmi a veľmi vyrovnané. Mravčia práca usporiadateľov a testovania sa pravdepodobne vydarila, pretože či jazdcami alebo autami to štartové pole je ozaj vyrovnané. Michal Dufek sa nám zasa trošičku približuje k Naumannovi.
Na 7. priečke sa osamostatnil maďarský jazdec János Kováč. Ktorého časy sa zhruba pohybujú okolo 1 minúta 33 sekúnd na kolo. Kto nám jazdí najrýchlejšie momentálne? Momentálne nám jazdí najrýchlejšie Zbyněk Zajíček s Mustangom na počudovanie. No a stratili sme možnosť vidieť útok Rada Obrtala, zase nám tá režia ušla, a si nedostane režister výplatu. Pretože Radoslav Obrtal sa prepracoval už na 4. miesto a vlastne od začiatku pretekov získal 5 pozícií oproti jeho štartovému a Erik Forgáš sa nám prepadáva na miesto 5., ale takisto oproti jeho štartovej pozícii získal 1 priečku. No a takisto sa nám prepadol František Blahut, takže keď tá režia nám nejak vypadáva. No ale Martin Prinda momentálne s rýchlejším kolom ako Zbyněk Zajíček. No ale tento vláčik 6 aut je ozaj radosť pozerať. S malinkou strátou je tam Pavel Rud. Krása, veľmi pekný prejazd zákruty podaní Pavla Ruta. No pomalinky budeme mať polovičku pretekov za sebou. A uvidíme, jak to bude s pneumatikami. Pôjdu nám jazdci do boxov, nepôjdu. Povinné boxy nie sú avizované. Výbornú jazdu nám predvádza Zbyněk Zajíček s jeho Mustangom na prvej pozícii. Myslím si, že v polovici pretekov na prvej pozícii, kde získal oproti jeho štartovej pozícii 3 miesta v čele pretekov pred takými autami, ako sú Audi, Opel a Mercedes Pavla Ruta, je ozaj obdivuhodný výkon. Tak tam sme čo videli. Rado Obrtal nám bol skoro mimo trate, ale zápätí hneď útočí na Pavla Ruta a dostáva sa pred neho takisto veľký útok a boj plech na plech Erika Forgáša, ktorý momentálne pred Pavlom Rutom, tak ten nám stráca 2 pozície v prebehu 2-3 zákrut. A hneď má na kufri nalepené ďalšie auto a to je František Blahut, ktorý sa tak krásny nárazník nalepený na kufri Erika Forgáša. Tak toto je reklama na Motošport, páni, toto sa dobre díva. Tak nie, naznačený útok od Františka Blahuta.
krásna jazda Pavel Ruta, zakryl tam ten apex, tú vnútornú stranu, aby sa tam František nemohol dostať, no a uvidíme rozdiel výkonu. Pavel skúša udržať rýchlo v slipstreame, ktorý mu dáva momentálne Rick Forgáš. A útok Blahuta, ktorý sa dostáva vnútrostranou cez Pavla Ruta. Tak sme videli v priebehu 2-3 kôl dosť veľký prepad Pavla Ruta z 3. pozície až na miesto 6. No a podľa predpokladov Rado Obertal, ktorý zo začiatku, aspoň tá jeho jazda pôsobila tak vlažne, sa pomalinke, ale isto prekúsava štartovým polom a momentálne na mieste číslo 3 sa Martinom Prindom a samozrejme vedúcim jazdcom Vinkom Zajíčkom, ktorý sa až neuveriteľne drží na prvej pozícii a vedie čelo tohto preteku. Pozrieť aj dozadu na štartové pole. Michal Dufek sa nám prekúsal pomalinky aj cez Janoša Kováča a nechal za sebou aj Tobiasa Naubana, ktorý má samozrejme po tej nehode poškodené auto a určite nefunguje tak, ako má, keď minimálne má aero poškodené, ale pri tom poškodení myslím, že tam bude malinko poškodené aj náprava, ale tomu určite nebráni v tom, aby sa pokúsil teraz zaútočiť na maďarského jazdca. Využíva možno trošičku slipstream od Mustangu Dufeka. A nie, tak ten útok sa nepodaril, ale náznak tam bol. Skúša to ešte raz, ruktrajškom dostáva sa na tú pravotočivú, nie, tak ani ľavotočivá a dvojitá ľavotočivá možno, tak ani toto nevyšlo. Tak vidíme úspešného braniace sa maďarského jazdca Janoša Kováča, ktorý sa úspešne, tak tam sme mali malinké závanie, ktoré možno teraz nemecký jazdec nevyužije vo svoj prospech. Tak ďalší útok nemeckého jazdca, nie, vrátil to späť. Ale myslím si, že takéto znervozňovanie a ukazovanie sa v spätných zrkadlách jazdca pred ním je dobrá taktika na znervoznenie. Veľa jazdcov zostane nervózny a vie urobiť chyby. No a tu vidíme Rada Obertala už v tesnom závese. Za Martinom Prindom pozadí súboj dvoch Audín. To bude Rick Forgáš a František Blahut. Pozrime sa na nich. Tak to bolo teda akcelerácia. Takto zodrať gumy hneď v polovici preteku. Krásny slajd, pekný útok. A František Blahut sa nám dostáva na štvrté miesto, na štvrtú pozíciu. Pekné divadlo, ktoré spoza nich môže sledovať online Pavel Rut. No a poďme pozrieť dopredu. Martin Prinda odoláva. Pravdepodobne bude musieť odolávať útokom Rada Obertala, ktorý možno už teraz tak stiahol svoje auto. Tu je ten Opel ozaj veľmi rýchly, tie Audiny tu musí ísť hodne skoro na brzdy. Podľa toho, čo sme pozerali v tejto zákrute. Malinké videnie, prebrzdenie v podaní Rada Obertala, ale hneď v zápätí akcelerácia pomerne čistá, bez zakolísania auta. Nádherný výjazd a využívanie slipstreamu sa Omegou Martina Prindu, no a ten samozrejme tiež profituje v tom slipstreame od tej rýchlosti Mustangu.
A vidíme, jak pekne ušli obidvaja Radovi Obrtalovi, tak neviem, či je tam niekde práve tým výkonom obmedzená aj maximálka Audiny. (17 minút do konca a tie auta stále neboli v boxoch, ani jedno, aspoň mi to nikde nepíše. No, čo by sme si mohli pozrieť ešte? Rozdiel je v pneumatikách, dámy a páni. A to podľa live timingu som si práve všimol, Zbyněk Zajíček a Martin Prinda idú softy a Audiny majú obuté hardy. Takisto Pavel Rút ide na softoch, Michal Dufek ide na softoch, Tobias Neumann na Audine takisto hardy a Janoš Kováč a Tomáš Cirhan obidvaja softy. Takže Audiny idú hardy, preto pravdepodobne vidíme alebo nevidíme tú agresivitu tej štvorkolky. Hlavne v tých zákrutách, pretože tie hardy majú určite nevýhodu oproti softom a tej mäkkej zmesi v tom gripe. No a momentálne vidíme, že hodne musí Zbyněk Zajíček odolávať jazdeckému umeniu Martina Prindu, pretože ten momentálne na druhej pozícii, prilepený na kufri Zbyňka Zajíčka a tesne sledovaný Radoslavom Obrtalom. Myslím si, že Martin Prinda bude musieť veľmi rýchlo prísť na spôsob, ako Zbyňka Zajíčka predbehnúť, aby mala chyba Zbyňka Zajíčka, ktorú využíva. Martin Prinda sa dostáva na apexe na jeho stranu a ani som to nedostihol dokončiť a možno to využije aj Rado Obrtal. Malinké zaváhanie pri vjazdu z apexu a Zbyněk Zajíček skoro prišiel od tej pozície, ale útok Rada Obrtala ešte stále zostáva. Pravotočivá zákruta a v tesnom závese za nimi František Blahut. Tak teraz využil silu svojho auta Zbyněk Zajíček a dokázal sa odpútať na tej rovinke, pretože tú maximálku má Mustang ozaj výbornú. No tak sme videli fakt ozaj krásne súboje. Myslím si, že tvrdo zakusnutý nožik medzi zubami v podaní Zbyňka Zajíčka. Najprv podarený útok od Martina Prindu, ktorý chcel využiť aj Rado Obrtal, ale to sa mu nepodarilo. Uvidíme, jak budú nasledovať ďalšie minúty a zostávajú ich už len 14. Chyba od Zajíčka, ktorý tam pri najazde dostal skoro hodiny a prepadol sa na dve miesta. Dokonca aj František Blahut sa dostáva na jeho miesto a momentálne na tretiu pozíciu Zbyněk Zajíček, tak v prebehu jedného kola 4 miesta dolu. No a hneď vypadnutie pravdepodobne z tempa tohto českého závodníka a hneď za ním slovenský jazdec na Audine Erik Forgáš, ktorý okamžite tlačí na Mustang Zbyňka Zajíčka a je zalepený na kufri. Myslím si, že na tejto rovine to nebude. Tu nám mu ten Zbyněk Zajíček pravdepodobne trošku odskočí. Ale myslím si, že teraz začína byť čas Audín, keď softy pravdepodobne začnú pomalinky odchádzať. A možno aj to je ten následok toho prepadnutia Zajíčka, že tie mäkké pneumatiky prestali fungovať, alebo
nefungujú už tak ako zo začiatku závodu a práve nástup Audín na hardoch je veľmi, veľmi očakávaný. Pozrieme čelo pretekov, čistú jazdu, peknú Martina Prindu, hneď v zápäti, v závese na ňom Rado Obertal, ktorý získal najviac pozícií a to oproti jeho štartovému oproti štartovej pozícii až 7 štartových miest do tejto chvíle. To máme ešte stále 12 minút pred sebou a dá sa očakávať, že Rado Obertal to nenechá len tak a bude sa snažiť dostať do čela pretekov a predbehnúť Martina Prindu. Uvidíme, či sa mu teraz v tomto slipstreame bude dariť priblížiť Oplu. Rozostup zostáva zhruba stejný. Uvidíme, aký budú mať prepad tie softy. Máme tam ďalší súboj, alebo live timing ukazuje veľmi tesne pri sebou jazdcov, a to Františka Blahuta, Erika Forgáša a Zbinka Zajíčka, ktorý je v sendviči dvoch Audín. Ale myslím si, že na to, aké to auto nervózne na zadnej náprave napriek jeho obrovskému krídlu, ktoré tam má vlastne na tom kufri, tak jazdecky sú Audiny určite ľahšie ovládateľné, aj myslím si, dá sa s nimi jednoduchšie jazdiť, takže klobúk dolu pred týmito zadnokolkami. Pozrieme, čo nám robí Michal Dufek, ktorý do začiatku pretekov raz hore, raz dolu a práve aj s nemeckým jazdcom Tobiasom Naumannom sa nám pomalinky, ale určite približuje do polovice preteku výborne jazdiacemu Pavlovi Rutovi, ktorý je momentálne na 6. pozícii. Hneď za ním Michal Dufek. Môžeme očakávať pravdepodobne útok, kde si práve títo českí jazdci porovnajú svoje sily. Radoslav Obertal sa nám pekne približuje k kufru a pomalinky aj útočí. Tak to bolo tvrdé. Vidíme výmenu a obrannú stopu Martina Prindu, ktorú možno sa bude snažiť využiť Rado Obertal, ktorý sa nechal pekne vyviesť na tú štartovú rovinku. A splňuje sa nám to, čo som predpokladal, že Audiny sa budú tlačiť dopredu. Zostáva nám 8,5 minúty do konca pretekov. To je ešte hodne na to, aby alebo respektíve to je ešte hodne a vidíme ďalší útok podaní Radoslava Obertala. Dá sa povedať kolo na kole, tak nie. Využite slipstreamu, to bolo tak trošku na hrane. Hrozilo to tam takým šmikom, kde vidíme stratil ten ozajstný kontakt na Martina Prindu. Ale všetko ukazuje na to, že tie softové pneumatiky na Opli Martina Prindu, jak sa to povie, odovzdávajú ducha. A ich životnosť bude pravdepodobne
ďalšími kolami len a len ubúdať, čo by mohlo hrať do kariet práve Radovi Obrtalovi. Pavel Rud v súboji s Tobiasom Naumanom. Ďalšie tesné súboje máme Zbyňka Zajíčka a Erika Fogáša. Nie Fogáša, pardon, ospravedlňujem sa, zasa za preklepy. A útok znova Radoslava Obrtala. Myslím, že aj tieto rovine tá Audina trošičku stráca na maximálke. Ten toho vykonuje ubrania asi hodne. Ale zasa na druhej strane v tých technických pasážach môžeme vidieť, že obrana stopa, ktorú volí Martin Prinda, ktorý to tam momentálne tvrdo zavrel Radovi. A vonkajškom, skúsi to. Tak toto bol krásny manéver. Áno, dalo sa povedať, že na prvé miesto sa nám dostal Rado Obrtal krásnym manévrom vonkajškom a hneď v zápätí využíva František Blahut vyvedenia z tempa, ktoré mal Martin Prinda a nie tak sa nám tam Zbyněk Zajíček ešte nepúšťa, ale na útok na Martina Prindu, ale myslím si, že ten prepad kvality pneumatik u Martina Prindu je obrovský. Tak toto bol, dá sa povedať, taký race incident, ale bol tam škoda toho vytlačenie, narazenie do boku u kto nám to tam bol? Tobias Neumann? Nie. Erik Forgáš. Prečo sa prepadol aj ten? Michal Dufek už na 4. pozícii. Tak ja neviem. S týmto čakaním, ľudia. Jak to bolo čakanie? Nevyzerá to dobre ani na streame, ani že vám to neprinesie. Neviem si predstaviť Maxa Verstappena, ktorý ťukne Landa Norrisa, že by zastavil uprostred štartovej roviny a povedal: nech sa páči, Lando, poď predo mňa. Mali by ste sa zamyslieť asi nad sebou. Vidíme nemeckého jazdca, ktorý sa dostal takisto pred Pavla Ruta, momentálne na 5. pozícii a vyzerá to tak, že tie Audi na tých tvrdých pneumatikách práve teraz ku koncu preteku majú navrch a ich opotrebenie nebolo také veľké ako u aut, z ktorej jazdili na tej mäkkej zmesi softovej označením červenými. Skúsime si ich tu hodiť. Takže vidíme, že František Blahut ešte by mohol ukazovať percentá, ako sú zjazdené. Naproti tomu Martin Prinda nám ukáže, že jazdí pekne na tej červenej. Samozrejme, obrázok je prevzaný z Formule 1. Aj tá značka. Takže, ale všeobecne známe, že tie červené pneumatiky sú označované ako mäkké a biele sú ako hardy. No a Lifetiming nám momentálne ukazuje najmenší možný rozdiel je práve medzi prvým a druhým miestom, že by sme sa dočkali ešte dotiahnutie sa a útoku Františka Blahuta na prvú pozíciu Rada Obrtala, ktorý momentálne oproti jeho štartovej pozícii, pripomínam, získal už 8 štartových miest.
2 minúty do konca. No a Erik Forgáš sa nám prepadol hodne dozadu. Zbyněk Zajíček v podstate tým kontaktom s Erikom Forgášom na tom profitoval práve Pavel Rút, ktorý sa dostal pred dvoch jazdcov, momentálne jazdí na 6. pozícii. Tobias Naumann vlastne trpí jeho poškodením jeho auta. Ale napriek tomu na veľmi peknej 5. pozícii oproti svojmu štartovému miestu získal tiež 5 miest. No a Michal Dufek s Mustangom. Pravdu povediac, od tohto jazda som očakával že sa bude nachádzať viac vpredu. Možno niekde okolo toho druhého miesta, ktoré momentálne má František Blahut a ktorý zhruba s rovnakým rozostupom ako kolo predtým nasleduje vedúceho jazdca Radaslava Obertala. Erik Forgáš po tom nešťastnom súboji sa tiež pomalinky dostáva naspäť do tempa a pomaly začína zasa útočiť na Zbyňka Zajíčka. Krásny slide. Videnie mimo trať. To bude určite chýbať na akcelerácii a ešte v tom pri najazde na tú dlhú rovinu, kde Zbyněk Zajíček si môže oddychnúť, pretože tam jeho Mustang určite získal zase nejaké tie desatinky k dobru. Poďme na čelo pretekov. Vidíme Michala Dufeka vzadu s tým čiernym Mustangom, že aspoň opticky doťahuje Martina Prindu, ale koniec pretekov. Takže nám vyhrá Rado Obertal na druhom mieste, František Blahut, Martin Prinda na treťom mieste, štvrtý Michal Dufek. Tu nás sú už jazdci v boxoch, Zbyněk Zajíček na 7. mieste, Erik Forgáš 8., 9. Jánoš Kováč na Opli a na 10. mieste Tomáš Cirhan. No a ja som tu pracoval pred pretekmi na vlastne spustení tohto celého streamu, aby to fungovalo, tak dúfam, že aj obraz, aj zvuk bol dobrý. No a ja sa budem snažiť teraz vlastne prizvať do štúdia vedúceho jazdca Rada Obertala. Tak dúfajme, že sa toto spojenie podarí a ja budem mať možnosť vyspovedať vlastne víťaza druhého toho vytrvalostného preteku, v úvodzovkách vytrvalostného, ktorý bol na 45 minút. No a chvíľočku strpenia, ja sa skúsim dostať do kontaktu s Radoslavom Obertalom.
Skončil nám priamy prenos. My tu ešte chvíľočku zostaneme. Jej. Chvíľočku strpenia. Snažil som sa byť zlatý. Dobrý večer, páni. Vítam vás v priamom prenose. Ahoj. Ja by som poprosil víťaza 45-minútových pretekov, aby sa presunul do Racing A. Dáme taký malinký rozhovor. OK. Tak, ja dúfam, že nás naši diváci vidia a počujú, teda vidia už nie. Priamy prenos skončil. Momentálne nám tam ide len vlastne ukážka trate. Tak ja som si ťa pozval, Rado, tu do štúdia. Skús nám niečo povedať k dnešným pretekom. Jak vidíš tvoje snaženie v šprinte, v tých 15-minútových pretekoch? Tak šprint potom bola taká zahrievačka a tam som sa za týmto ja som iba snažil nejak udržať bol rýchlejší chalan, takže som bol rád, že som skončil druhý, ale hovorím to len také zahrievacie pred tou 45 minútovkou. OK. Prejdeme hneď k tomu myslím si, že hodne napínavému 45-minútovému preteku. Pneumatiky rozhodli asi. Čo povieš? Určite. Audiny, keďže sú 4-krát náhon, predok-zadok, tak sme museli ísť tú kombináciu, že predok tvrdé gumy, zadok mäkké. Takže ono to bolo troška na začiatku pomalšie ako ostatní piloti, ale asi k záveru sme mali výhodu na tých Audinách, lebo tie softy chalanom odchádzali, takže sa dalo čakať, že tie súboje k záveru prídu a aj prišli samozrejme. Haló? Počujeme, malinká technický problém. Takto, v priamom prenose som spomínal, že Audi idú hardy, takže ty si nám vlastne uzrejmil to, že ste rozdelili zmesy medzi nápravami, bolo to dovolené? Áno, je to povolené v hre, hra to dovoluje, takže vieš zapnúť na predku hard a na zadku soft. Výborne. No a tak čo povieš na prvé preteky takto celkovo na šampionát Rekartu? Čo očakávaš od tejto sezóny? Tak dúfam nejaké popredné umiestnenie, samozrejme. Určite sa teším na ďalšie preteky, hlavne na tie DTM-ka, tie 95-ky a vyššie. A očakávania sú len také, nech sa prihlási viacej ľudí, lebo dneska sme tam mali 12 na štarte, takže keby tam bolo 20, tak by to bolo určite krajšie a pre divákov zaujímavejšie. No, ja som spomínal aj v priamom prenose vlastne tí, ktorí nás budú sledovať a budú mať chuť sa prihlásiť, tak určite majú dvere otvorené. Uvidíme, snáď sa to časom to štartové pole naplní, možno aj pri tej inej skupine tých DTM-iek, možno tie novšie DTM-ka, tie 23-ky budú mať viacej úspešnosti, čo sa týka alebo tej popularity medzi jazdcami a pribudne viacej jazdcov, uvidíme. Ale myslím si, že aj v tomto, dá sa povedať, polovičnom obsadení pola sa bolo skutočne na čo pozerať a ja ti gratulujem k tvojmu umiestneniu. Bolo ozaj veľmi pekné pozerať, jak si sa kvázi z posledného miesta, predposledného dostával a prehryzal štartovým polom, až sa ti konečne až ku koncu podarilo vlastne dostať na prvú pozíciu, ktorú si už nepustil a úspešne si to došiel do cieľa. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na ďalší prenos. Fajn, uvidíme. Nesľubujem, moje technické problémy, čo sa týka môjho tela, sú také trochu nahlodané, takže asi budem musieť ísť na liečenie, ešte neviem kedy. No a jak to bude prebiehať, či budem mať možnosť, ale mal by som ísť na 3 týždne preč. Či ma pustia vlastne z nemocnice na víkend domov, jak áno, tak určite rád by som odstreamoval všetky preteky, ktoré Rekard usporiadáva. No a keď nie, no tak 3 nedele sa neuvidíme a
potom to skúsime zasa ďalej rozbehnúť. Takže možno toto boli prvé preteky úvod sezóny a uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Ja dúfam, že sa stream a komentovanie páčilo, aj keď na začiatku som bol teda riadne ukoktaný, možno sa nasmiejete, alebo si poviete, bože, čo to bolo za blba, čo to tu komentovalo, ale kým sa človek trošičku rozkýve, tak to trvá a uvidíme, budeme stúpať na kvalitách. Takže Radko, ešte raz veľká gratulácia a díky za rozhovor. No a môžeš si ísť teraz pokecať s chalami, ja sa za chvíľočku pripojím. Ďakujem pekne, majte sa. Takže to bol Rado Oberthal, víťaz dnešného 45-minútového preteku, toho druhého vytrvalostného. No a ja sa dneska už s vami pomalinky rozlúčim. No a dúfam, že sa vám to páčilo. Keď nie a máte pripomienky, niečo k zvuku ku mne, tak kľudne píšte. Kritiky není nikdy dosť. Na základe kritiky sa dá len zlepšiť. Takže ešte raz ďakujem za sledovanie. Dovidenia, do počutia a vidíme sa na budúce.